Ak máš pocit, že tvoj milostný život je zaseknutý, nie si v tom sám. Ak tvoje posledné rande bol len ďalší chat online, je čas na reštart. Ak túžiš po niečom skutočnom, toto je tvoje znamenie. Predstav si skutočné rande priamo v meste. Nielen nekonečné scrollovanie, nielen ďalšia DM-ka. 3 minúty. Skutočný rozhovor, tvárou v tvár. Akurát dosť času na to, aby preskočila iskra, úsmev niečo znamenal a tvoj svet sa zmenil. Niekedy navždy. Prečo sa uspokojíme s možno, keď môžeme riskovať pre wow? Rande v meste. Reálne stretnutie, nielen online. Toto je tvoja šanca vystúpiť spoza obrazovky a zažiť niečo surové, úprimné a bez filtra. Nepotrebuješ dokonalé hlášky ani bezchybný profil, len odvahu ukázať sa, byť sám sebou a nechať veci plynúť. Pretože niekedy stačí len skutočné stretnutie, nový smiech, úprimné spojenie, 3 minúty tvojho života, aby ti pripomenulo, že láska je živá a čaká offline. Pripravený zmeniť svoj príbeh? Lajkuj, komentuj a zdieľaj podcast bez filtra. Sleduj nás na Spotify, Apple Podcasts, Instagram, TikToku a Facebooku. Skutočné rande, skutoční ľudia, skutočné príbehy. Tvoje ďalšie 3 minúty môžu zmeniť všetko.